Ahojte, volám sa Adam Kiš, mám 14 rokov a robím rýchlostnú kanoistiku. Rýchlostnú kanoistiku robím 3 roky a za ten čas sa mi podarilo stať sa 7-násobným majstrom Slovenska v disciplínach K1, K2 a K4. Rýchlostná kanoistika je silový trvalostný šport, čiže moja príprava je veľmi pestrá a skladá sa z pádlovania na vode, cvičenia v posilňovni, behu a plávania. Moje ciele na nasledujúcu sezónu sú účasť na olympijských nádejach a medzinárodnej regate a dosiahnuť tam čo najlepší výsledok. Príspevok od Nike by som využil na zlepšenie svojho športového vybavenia. Držte mi palce pri realizácii môjho sna stať sa úspešným športovcom.